Kapela Tublatanka oslavuje 30 rokov a toto je jedna z prvých gitár Maťa Ďurindu. Samozrejme za 30 rokov existencie kapely ich Maťo kúpil a použil niekoľko kusov. Keď už sme pri tom čísle 30, nie každá kapela sa môže pochváliť 30-ročnou existenciou. Tublatanke sa to podarilo a my sme veľmi radi, že v tejto chvíli môžeme exkluzívne nahliadnúť do jednej z ich skúšobní. Chalani, čaute. Ahoj. Ahoj. Tak čo, Pale, ktorú ti dáme? No tak, tú moju. Nech sa páči. Veľmi sa nám páčilo tie všetky skupiny, ktoré hrali v triách. Chcel som žiť ten život muzikánsky s tými zážitkami a starostiami, ktoré k tomu patria. Chalani rozhodli, že OK, že bereme tohoto mladého fešáka do kapely. Držíme spolu, rozumieme si, vieme sa spolu zabaviť. Pre mňa to je splnený detský sen vlastne hrávať vo veľkej kapele. Tublatanka sa okamžite stala veľmi slávnou skupinou, no nemala to vždy jednoduché. Vydať platňu bol vždycky problém, pretože všetko, čo sa pohlo v bývalom Československu, tak, že to ľudia budú počúvať a zaoberať sa tým, podliehalo predsa len cenzúre. A nebodaj žeravé znamenie osudu, ktoré cenzúra spájala s Jánom Palachom, ktorý sa upálil na Václavskom námestí a mysleli si, že upozorňujeme na tento protikomunistický počin. Za 30 rokov sa nevenovali len hudbe. Maťo Ďurinda sa pred 4 rokmi oženil. Jeho manželku momentálne zamestnáva hlavne materstvo. Predtým vyštudovala 2 školy. Mirka je zároveň logopéd a psychológ. Moja manželka v minulosti skladala pesničky, hrala na gitare a koncertovala s dievčenskou skupinou. Niektoré pesničky som jej dal otextovať. A som bol veľmi milo prekvapený, že mi vlastná manželka napísala tak krásne texty. Spolu majú 2 deti. Mne sa prvé dieťa narodilo v 46. Nie som toho veľký zástanca, aby sa narodenie dieťaťa odkladalo proste niekedy po 40-ke alebo smerom k 50-ke. Predsa len tomu dieťaťu sa skracuje životnosť rodičov. Pre mňa to bol ten naozaj najkrajší pocit v živote, že som asi za 4 hodinu po porode držal svoju dcéru Barborku v náručí. Keď sme si ju s manželkou odnesli domov, tak celá domácnosť, celý byt sa nám rozvoňal. Tá vôňa po dieťati, to je niečo krásne. My sme vždycky boli taká chlapčenská rodina a ja vlastne pochádzam z 2 chlapcov, mám ešte staršieho brata. Mama vždycky chcela, aby v rodine sa objavilo nejaké dievčatko. Narodenie dievčatka v našej rodine to bola jedna nádherná chvíľa, na ktorú nikdy nezabudnem. Pribudol mi aj syn Martin, ktorý je ročný. Takže som úplne naplnený, pretože mám aj dievčatko, aj chlapčeka a nebránim sa ani, aby v budúcnosti prišlo aj ďalšie dieťa. S rodinkou je to úžasné. 3 deti zamestnávajú obidvoch nás s manželkou, dokonca niekedy samozrejme aj celú našu rodinu, lebo 2 ľudia sú na 3 deti už ozaj málo. Ďuro Topor má už dospelé dcéry, takže sa môže venovať aj svojim záľubám. Veľmi rád varím, rád hostím ľudí, či už u mňa doma, alebo prevádzkujeme s rodinou aj nejaké penzióny. A veľmi rád jazdím na motorke a zaoberám sa autami športovými. Maťo Ďurinda má za sebou krásne, ale aj smutné chvíle. Asi najviac v živote ma mrzí jedna vec, že moja mama nikdy nevidela našu dceru Barborku. To je pre mňa strašne deprimujúci pocit. Jedného dňa som len dostal telefonát, že mama zomrela v Tunisku na dovolenke. Tak som z toho bol rok v depresii a vlastne o necelých 5 rokov to prišlo aj na otca. Otec sa utopil napriek tomu, že bol vynikajúci plavec, ale asi sa mu niečo stalo so srdcom. Ten malý Martinko mi veľmi pripomína môjho otca. Aj Mirka, moja manželka, hovorí, že keď sa na ňo díva, že to je úplný tvoj otec. Tublatanka chce svoju 30-ku osláviť so svojimi fanúšikmi. Takže sme sa dožili. Tohto roku robíme veľké oslavné turné. K nemu chystáme množstvo koncertov na Slovensku a v Čechách. Zároveň sme si prizvali na toto turné teraz už našich kamarátov, virtuózov, sláčikové kvarteto Adventure Strings, ktorí už aj na prvom štartovnom koncerte podali vynikajúci výkon. Presne to sme chceli, že aby to nebola nuda, že len orchester doprevádza sláčikami v nejakých nudných pasážach kapelu. Ja som naopak vybral tie najenergickejšie piesne. Tešíme sa na všetkých fanúšikov po Slovensku aj v Čechách.
spravíme poctivé rokové koncerty k oslavám 30 rokov Tu bola Tanka.